Myslím si, že veľmi dôležité je vzdelanie a podporný systém pre týchto detí. A tieto deti sú také, ktoré potrebujú viac tej pozornosti, lebo deti z detských domov sa väčšinou dostanú do takejto inštitúcie, keď sú nejak zranené, buď boli týrané, buď boli v nejakom negatívnom prostredí, buď sú rodičia alkoholici, prípadne prežili nejaké traumy, zomreli im rodičia. Tieto deti sú proste, keď rozdelíme, že ako orchideje, ktoré sa tam dostanú, a keď oni nedostanú tú extrémnu citlivú starostlivosť, aj keď niekedy oni si to nepýtajú, ale my si musíme uvedomiť, že tam tí ľudia s tou traumou sú, a keď my do toho neinvestujeme čo najviac, tak potom nám vychádzajú takíto ľudia. Chceme, aby deti, ktoré vychádzajú z detských domov, nám končili tu na uliciach? Však poďme súťažiť v tom, že severské krajiny vyprodukujú z detí z detských domov absolútne úspešných ľudí. Poďme aj my investovať energiu do toho, aby sme aj my mohli sa hrdiť niečím takýmto, že my sme národ, ktorý produkuje kvalitných ľudí, aj keď sú proste v začiatočnom nehostinnom prostredí. Ak by si sa chcel aj ty stať buddy dobrovoľníkom, tak chod na stránku tvojbuddy.sk a tam nájdeš všetky potrebné informácie, tak klikni na stránku.